Vítajte. Dnes sa pozrieme na niečo, čo v angličtine často robí problémy. Áno, sú to dva prítomné časy. Poďme si ich porovnať a zistiť, kedy sa ktorý používa, aby v tom bol konečne jasno. Tak fajn, poďme rovno na vec. Čo sa deje, no, povedzme, práve v tejto chvíli. Skúsme si predstaviť takúto situáciu. Misho is jumping on the chair. Táto veta hovorí jasne, Misho skáče. Kedy? Práve teraz. V tomto presnom momente. Tá činnosť jednoducho prebieha. Dobre, a teraz úplne zmeníme uhol pohľadu. Čo ak nehovoríme o niečom, čo sa deje v tomto okamihu, ale o niečom, čo sa deje pravidelne, opakovane? Napríklad veta Alex reads a book every evening. Toto je presne ono. Opisuje to rutinu. Alex možno práve teraz knihu v ruke nedrží, ale vieme, že to robí opakovane. Každý jeden večer. Takže už máme dva rôzne prípady. Poďme sa teraz pozrieť, ako sa tieto dva časy vlastne tvoria, lebo ich štruktúra tá je naozaj dosť odlišná. Začnime tým priebehovým časom, teda tým, ktorý používame pre teraz. Tu je kľúčové zapamätať si, že má tri časti. Je to ako taká skladačka. Najprv podmet, potom správny tvar slovesa to be, teda am, is, are, a nakoniec to hlavné sloveso s koncovkou ing. A čo ten druhý čas? Ten jednoduchý, ten prezvyky? No, ten je, ako už názov napovedá, naozaj jednoduchší. V podstate stačí podmet a hlavné sloveso. Hotovo. Teda skoro hotovo. Len si treba dať pozor na to slávne s v tretej osobe jednotného čísla. A tuto vidíme pekne vedľa seba. Ten rozdiel je naozaj zásadný. Pozrite sa, pri priebehovom čase si vystačíme so slovesom to be aj pri zápore a otázkach. Ale pri tom jednoduchom tam prichádzajú na scénu pomocníci do alebo does. Bez nich by to jednoducho nešlo. Dobre, tvorbu máme za sebou. Ale teraz prichádza asi tá najdôležitejšia časť však, teda kedy ktorý z nich reálne použiť. Vezmime si vetu I usually clean the elephant's cage. Čo nám hovorí? No predsa to, že ide o niečo pravidelné, je to rutina, zvyk. A to je presne ono. Prítomný jednoduchý čas je čas pre zvyky, pre rutiny a tiež pre fakty, ktoré sú tak nejako všeobecne platné. Proste veci, ktoré sa opakujú alebo sú trvalé. A teraz kontrast. Now we are loading the dishwasher. Tu je to o niečom úplne inom. Táto činnosť sa deje, no práve teraz, prebieha. Presne tak, tento priebehový čas zachytáva ten pocit, že sme uprostred nejakej činnosti. A viete čo, ono to nemusí znamenať len presne v tejto sekunde, môže ísť aj o dočasnú situáciu v širšom zmysle. Napríklad, ak niekto povie I'm reading a great book, asi ju nedrží v ruke práve vtedy, keď to hovorí, ale je to niečo, čomu sa v tomto období venuje. A teraz si ukážeme jeden príklad, ten je naozaj dokonalý, lebo v jednej vete ukazuje presne tento rozdiel. Počúvajte, I normally feed the dog, but today my dad is feeding him. Nádhera však, oba časy v jednej vete a každý má svoje miesto. Slovíčko normally nám jasne kričí, toto je zvyk, preto jednoduchý čas. Ale potom príde today a to je signál zmeny. Je to dočasné, platí to len dnes a preto tam patrí priebehový čas. A práve to nás privádza k jednému supertypu. Všímajte si vety. Často v nich nájdete také malé slovné nápovedy, také signály, ktoré prezravia, ktorý čas použiť. Napríklad, ak vo vete narazíme na slová ako normally, usually, often alebo aj never, to sú jasné signály zvyku, rutiny. Tieto slovíčka, tzv. Príslovky frekvencie, si doslova pýtajú prítomný jednoduchý čas. A zvyčajne stoja priamo pred hlavným slovesom. No a na druhej strane, ak vo vete zaznie now, today, at the moment, tak je to takmer isté. Hovoríme o niečom, čo sa deje práve teraz, alebo je to len dočasné. A dám ešte jeden malý bonusový tip. Priebehový čas sa skvele hodí aj na vyjadrenie pevných plánov do blízkej budúcnosti. Napríklad I'm meeting friends tonight. To je vlastne už dohodnutá vec. Dobre, teórie už bolo dosť. Poďme si to teraz všetko spojiť a vyskúšať v praxi. Malá výzva, ideme na to? Máme tu vetu na doplnenie. Today we, not clean, the car because it's raining outside. Kľúčové slovo je tu samozrejme today. Čo to signalizuje? Zvyk alebo skôr niečo dočasné, čo platí len dnes? Jasné, je to dočasná situácia. A preto správna odpoveď je are the cleaning. Prítomný priebehový čas.
A na záver to máme všetko pekne zhrnuté v tejto tabuľke. Je to vlastne úplne logické. Prítomný jednoduchý zvyky a rutiny. Prítomný priebehový, činnosti, ktoré sa dejú práve teraz. A k tomu tie typické kľúčové slová, ktoré sme si spomínali. A tak na úplný záver skúsme sa zamyslieť. Ktorý z týchto časov vlastne lepšie opisuje náš život práve v tejto chvíli? Sme skôr v móde present simple, teda v kolobehu zvykov a rutín, alebo sme skôr present continuous, uprostred nejakej dočasnej prebiehajúcej zmeny? Anglická gramatika nie je len o pravidlách. Je to vlastne nástroj, ktorý nám pomáha opísať aj samotný rytmus našich životov.